Šibari ľudia, vás Abrams a vítajte pri mojom už 5. let's play na hru Adventure Quest World. Tak dneska začíname v Batleone, ideme rovno na Daily Quest. OK, Daily Quest, Select Quest a Spiders, OK, Accept a ideme na Spiderov. Tak, poďme rovno na to. Ak chcem urobiť tento questík, tak musíme dať pekne join gr-n guard dast grand guard dast, OK. Join me. Ešte raz. Join gr-n guard Čo to nejde? Aha, OK, moja chyba, prepáčte ľudia. Napíšete tak, join gr-n guard aj best east. Ale no tak. Proste sme tu, napíšete join green guard west a pôjdete sem pekne krásne a pôjdete tu na pavúčikov. OK, týchto dáme veľmi rýchlo. No tak, vidíte. OK, tak quest už máme hotový. Keď už máte quest hotový, tak mi píšete original join bar. No. Ja si dávam vždy pomôčka nejaké čísla, ak točím let's play. Aby tam nechodil zbytočne ľudia, OK. Daily questy si dáte opäť. Sme pri krásnej mladej dáme. A ona tu má stredný cecek, ako môžete vidieť. Stredný cecek má tu hore pod bradou. Dáme select quest, complete and turn in. OK, už máme dosť veľa real gemu. OK, ďalej. Čo som vám chcel ukázať je pekne, krásne môj krásny dom. Dúfam, že mi sa nič zmizlo. OK. Tak tu som si dneska, dneska vlastne som si tu trošku prerábal. Tu môžete vidieť hore takúto lampu s jazykom. Som si premiestnil aj stôl. Tu, na mojej ľavej strane máte, alebo na mojej pravej, to je jedno, máte také oko, to znamená, že tu je múzeum. Vidíte, či ste zaplatili, alebo nie. Všetky góly idem nejako inak. ACčka. To je stop. 100 ACčok. Tu ďalej vidíte moju spálňu, ale tam ešte nie je nič. Tak ideme sa pozrieť na moje múzeum. Tu vidíte, tu mám jedno dračie vajíčko. OK. A tu vidíte, zmenilo sa to len to dračie vajíčko a náš taký trpaslíček sa nám tu ešte pridal. OK. A aby ste videli dôkaz, a to zatiaľ ešte nemám nič, ale pri ďalšej časti sa tu pokúsim dať peknú, krásnu posteľ. Pozrite sa na to, ako vyzerá na mňa ako nejaký obraz. Keďže sme na tom ešte stále dobre s časom ako vždy, tak si ešte niečo môžeme ukázať. Tak, a teraz sme v Voltaire, ako môžete vidieť, na nejakej pirátskej lodi. OK, ideme rovno na ňu. No super, tu máme nejakú ukážku. No tak to som ani zvedavý. Vidíte, tam dole pestujú koks, vidíte, tam dole to vyzerá to dielo ako hlava. Sa mať vyslúť do mozky. OK, vezme si prvý quest. Red Hat, OK. Accept. Ako tu môžete vidieť, môžete ich zabíjať akékoľvek. Vidíte jeho voodoo babiku, on na mňa už je voodoo, vidíte, on vás za chvíľu zabije. Vidíte. Nie, toto je podľa mňa moja sestra. Určite to je ona. To bude ona. Tak už herní. A mám 2 duplony a ešte musíte dať defeat aj 3 týchto pirátov plus možno 5 pirátov budete potrebovať, alebo aj viac, alebo aj menej, neviem. Podľa toho, ako vám to bude hádzať. A keď tu už máte hotové, tak ako ja, tak pôjdete naspäť k tejto druhle, tam máte questy, complete, turn in, why not. OK, príjme si túto helmu. No, nepríjmeme.
Tak, a ideme na ďalší quest. Druhý. No tak tu treba zbierať dublóny, ale akceptneme si to, why not, ok. A opäť akéhokoľvek piráta treba zabíjať, je to úplne jedno. Inak zistil som, na čo mi slúži to posledné kúzlo. Super, míňa sa mi menej mani, to je úplne super kúzlo, musím uznať. Pozrite sa pod nohami toho, čo hraje na gitare, tam má nejakú lepku. To je podľa mňa jeho žena, čaká, dokým mu niečo spraví. Veď viete čo. Super. Vidíte, už som dostal veľa úplne, takže až do 15 si to došporím. Tak, keď už máte quest hotový, zase dáme na tú truhličku a zoberme si náš Revár Tunín. OK, ja už mám ten meč v tomto inventári. A ideme na posledné dublonovanie Espt. OK. A teraz si zvolím iného, pretože stále dám tamtého. Tak najprv dám sebe, aby som menej mani. Vidíte tie gule? Vidíte ich? Zavité sú tie gule. A vidíte tie diela? Veľké diela. Úplne veľké diela. Vidíte? Dostrel až 50 metrov. No tak, quest už máme hotový. Preto som sa dočítal, že tieto diela majú dostrel 75 metrov, dámy. OK, quest is complete. And turn in. OK, ukáž mi tú sekerku. Idem si ju pozrieť. Sekera. On tu asi nie je. Tu nie. Aha. Tu je memberská. Nevadí, ale dobre vyzerá. Dobre. Tak a sme pred mojím domom. Ideme do môjho domu a tu sa aj môžeme tu niekde sa aj môžem už rozlúčiť. A všimli ste si ten jazyk? Má dlhý jazyk. Nezdá sa, chápete. Tak zatiaľ Chiba. Ryba.